Mama s dvoma synmi. Tak začína mi taká nová etapa života, tak treba sa posunúť zase dopredu. Áno. Hľadá dom v Galante. Ale ty nie si z Galanty. Nie, momentálne bývam v byte v Ceredi, kde pracujem, tak aby som to nemala ďaleko do práce. Ideálne by bolo, keby bol hotový, len sa nasťahovať. Neviem ešte jednu zásadnú vec, a to je tvoj rozpočet. Tak rozpočet je 170 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.